Na paličkovanie sa používajú cievky, zväčša drevené, ktoré majú v driekovej časti navinutú niť a spodnej časti rúčku. Paličky sú rôznych tvarov a veľkostí. Podušky môžu mať rôzny tvar. Niektoré sú valcovité, iné ploské a okrúhle. Nite určené na paličkovanie sa vyrábajú po stáročia. Boli väčšinou veľmi tenké, bielené, bez vlasov a dvakrát spriadané. Na pripevnenie čipky k podložke, aby sa nehýbala, slúžia špendlíky. Na začiatok si zožente nehrdzavejúce špendlíky so sklenenou hlavičkou, neskôr využijete celokovové. Hľadajte tenké a dlhé, avšak len nehrdzavejúce. Potrebujete aj väčšie špendlíky. Na odstrihávanie nití potrebujete ostré nožnice. Na spájanie malý háčik. Oceníte aj magnet, vypichovač, zatláčač a vyberač špendlíkov. Potrebujete vzor alebo predlohu na paličkovanie, výkres, farebný papier, lepiacu priesvitnú pásku alebo euróbal, pauzovací priesvitný papier, vypichovač vzoru, nožnice, ceruska, farebné pero, pravítko, kresliace potreby. Pomôcky sú nachystané, môžeme sa pustiť do výroby čipiek.